Dobrý deň. Ahoj. Ja som Miro. A chcel by som ťa pozvať na to najkrajšie miesto na svete. Do raja. Chceš byť so mnou? Nejde o mňa. Poď, nechaj všetko tu. Tam ti bude veľmi dobre. Poď. Dobrý deň. Volám sa Alica a ponúkam vám všetko. Ponúkam vám raj. Čo potrebujete, pani? A vy? A vy? Nikto nič nepotrebuje? Nikto z vás nechce schudnúť? Chce z vás niekto schudnúť? Ja mám tu nevyplatenú faktúru jednu. Áno, tak poďte so mnou. Poďte. Ako? Poďte so mnou a tú faktúru spolu vyplatíme. No to nie. To tak slovo mi nestačí. Tak nikto nič nepotrebuje? Tak poďte so mnou. Ženu? Majú. Máme aj ženu, všetko mám. To je raj. Áno, poďte. Ja by som. Dobrý deň. Ja sa volám Dominika. A mám na vás otázku. Cítite sa byť niekedy sami? Kto sa cíti byť sám? Cítite sa byť niekedy sama? Áno? Tak to ste šťastná. A ty? A ja. A vy sa cítite byť niekedy sami? Ste sama, ale doma. Aj doma ste sami. Vy ste strašne šťastní ľudia. Lebo ja sa cítim byť sama dosť často. A nie je mi tak dobre. A v raji by nám bolo všetkým spolu krásne. Nechcete ísť so mnou niekto do raja? Poďte. Vy. Tam budeme všetci spolu. Dobrý večer, vážení diváci. Moje meno je Jakub a bohužiaľ vám musím oznámiť, že dnešné predstavenie sa z morálnych príčin neuskutoční v týchto priestoroch, takže poprosím vás, aby ste sa so mnou presunuli na to správne miesto. Poďte prosím so mnou do raja, nech sa páči. Chcete vidieť inscenáciu? Tak páči sa. Klop, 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 kto na srdiečko klope, klop, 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 či otvoriť mu mám, Pán Ježiš, chce to srdiečka ku mne, áno, áno, už mu otváram, krok sem, krok tam, Ježiš ťa miluje, napravo a naľavo, nech to každý vie, zahoď, rado srdci zahodí, ide sa za ruky, keď v láske sme jednotní. Veď v láske sme jednotní. Priatelia, a teraz tadiaľto. Mi sa vám páči? Poďte za mnou. Páči sa? Malé koníčky pivo, odsú len zvieratka. A keďže malé koníčky ľúbime, on ľúbi tiež aj mňa. On ľúbi ma, on veľmi ľúbi ma. A teraz raj! Sa páči? Ste v raji. Raj! To je to najlepšie miesto. Že sa vám sedí raj. Unavený ste si teraz Byť pár maličkostí. Chcem si nájsť cestu do mostov a súdom prasa. Ťažko veci, ktoré nepotrebujem. Ja som to vôbec nechcel, ale dostal som. A tak som sa vám musel každý rád niekoľkokrát. No, tak som to zastavila. Zobrala som tú zastávku radu a zrazu som vedľa mňa zaspal nejaké staršie pani. Praví jej... Chcem si nájsť
srdcami. Ale každý hlbinný psychiater, ako sa dnes nazývajú opravári vyhorených ľudí, vám prizvukuje, že sa máme mať radi. Že musíme takmer z morálnych pohnútok pestovať istú bezohľadnosť. Najviac solidárny bol ku mne dedo. Keď som potreboval pomoc, tak mi pomohol morálne a finančne. Pamätám si, keď som potreboval peniaze na prihlášky na vysoké školy, na 3 prihlášky, teda 50, 50 a 50, teda 150 eur. Tak mi pomohol. A ja som sa mu nestihol odvďačiť. Zomrel. A keď som potreboval pomoc od otca, tak ma poslal vždy do rieky. Keď som mala 2 a brat 8, naši sa rozviedli. Keď som mal 10, rodičia mi kúpili psa. Každý rok chodím na prázdniny babke. Keď som mala 7, vysťahoval sa. Keď som zmaturoval, dedo mi povedal: Miro, ty choď študovať. Ja ti dám peniaze. A ja že dedo, nie, prosím ťa. A on že: Miro, choď, ja ti dám 50, 50, 50, 50, ja ti dám aj 150 eur. A ja že dedo, nie. A on že: Miro, choď, veď si mi Hálek. Budem na teba hrdý. A ja že: dedo, nie, ja chcem byť hlúpy kokot. A on hovorí: dedo, choď, Miro, choď. No a ja som teda išiel a hovorí: ďakujem, Miro, ďakujem ti, dedo, ďakujem všetko, ďakujem si sebe aj tebe. A on z toho zobral, z toho ďakovania. Super, nie? No a teraz kto mi dá peniaze? Mám predsa babku! Mám jedného kamoša, ktorého poznám od strednej školy. Ako ho poznám, nikdy som od neho nepočula nič iné, len samé: dáš mi cigu, dáš mi výpovku, požičiaš mi peniaze, zajtra ti ich vrátim. Nikdy som od neho nevidela nič naspäť. Raz ma poprosil, že či by mohol u mňa bývať len pár nocí. A že jasné, a ani ma nenapadlo od neho pýtať peniaze. No ale hneď by bolo divné, keď prišiel ku mne s veľkým kufrom a v ruke držal mačku. Tá mačka mi za tých pár nocí zožrala všetky cvetové rastliny, podriapala mi gauč a koberec. No a z pár nocí sa stal týždeň, z týždňa mesiac a z mesiaca rok, bývanie u mňa a zadarmo. Po roku si našiel nový podnájom. A ako sa sťahoval, tak mi povedal, že či by som mu nedala ešte 500 eur na depozit. A ja: nie, 500 eur ti bude málo, ja ti dám 1000 eur. Nie, ja ti dám svoju bankomatovú kartu a choď mi vybieliť môj účet. A ja ti zatiaľ pôjdem domov a vlastným telom ti takto vytrhnem plášku a záchod ti jazykom vypustím. A ja ti nohy poumývam, nechty ostrihám, ja ti dám všetko, ja ti obličku darujem, ja ti dám svoje srdce. No a on že nie, že mu stačí peniaze. A on mi na odplátku nechá tú mačku. Ja nemám rada mačky.
firmy, auta, haciendy. Pes. Kúpil som starší byt. Vítajte. Hej, na sídlisku. Veď už 5 detí má manželku Riu. Peňazí je bolo na drogériu. Támová adresa pekne nás víta. Prejdu na slovo zaknutý výťah. Tam bucháme. Susedia krajú Škodovku pred domom nám rozvíjajú. Do kolies Trenčiška, to si nám pichol. Prestaňte kreténi, my chceme ticho. S plachou nás plachuje a lampy svietia. Nový vytvára za 6. dieťa. Ročný nálekov a dejmu to tu. Susedia odjedu do dverí kopu. Sused ma zabiť chce tou krutou správou, že takto kúpil byt nad našou hlavou. Burcuje susedov, Tu končí všetko, vraj je to rodina s maličkým deckom. Výťah im podstaví, možno dovzajú, nesú sa priblížiť ku nášmu raju. Už vlečú návykov, pitbulla pustí, možno sa obrátia, ak nie sú hustí. Dúfal som, že ten byt zostane prázdny, a to sú hovedá kretény blázni. Veľký stan kúpime, po pár ho vtrízne, a potom pustí plyn zo žerov zmizne. V lese je nádherné, žijeme v mieri, no zviera záverné, vyliezlo z diery. bývali susedia na buldožeri. Bývali susedia na buldožeri. Bývali susedia. Sebectvo pracuje s odhadom núdze. Koľkokrát vyhodnotím, či je bezdomovec dôveryhodný. Lebo aj chudobní ľudia dokážu klamať, dokonca musia, ale nie vždy sú presvedčiví. Lož je stratégiou prežitia. Matky v táboroch si mysleli, že sa zachránia, ak povedia svojim väzniteľom, že sú tehotné, aj keď neboli. Klamali evolučne, aby sa zachránili. Lebo lož a sebectvo nie sú vždy iba prejavom zlej výchovy, ale častejšie pokusom o vlastnú záchranu. Minulý týždeň som sa dozvedel, že budem otec. No, šok. A to som sa tak snažil, ale tak podarilo sa. Tak bolo treba to samozrejme osláviť, tak si pamätám, že na začiatok padli 2 fľaše domácej. A keď ste tak v tom delíriu, tak si uvedomíte, že ono to vlastne nie je až také zlé, že to môže byť aj fajn. Ale na druhý deň prišla opica. A vytriezvenie a depresie. A ja som si uvedomil, že toto nie je to, čo ja chcem, že ja vlastne nechcem byť otec. Ja nechcem, aby mi malé dieťa organizovalo život. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak som sa rozhodol, že to bude môj otec. A tak
Predstavte si, že sa vám zrazu narodí niečo 3-kilové a váš život sa úplne zmení. Už žiadne párty, už žiadne dovolenky, nič, iba plienky, kojenecká výživa a sunár. Potom aj tak investujete celý život energiu do človeka, ktorý vám v rebelanstve povie, že vás nenávidí. A keď budete starí, tak vás šupne do domova dôchodcov len preto, aby zdedil váš byt. Byť otcom je naozaj náročné. Lenže to ešte nie som jeho matka. Ale, ako každý príbeh, aj tento príbeh má šťastný koniec. A my sme dostali krámy. Zábava, peniaze, deti, šašo. V živote som bol 2-krát šašom, s modrými vlasmi. Tu stojím a rozdávam balóniky. Príde malý Jožko. Šaško, zabal ma. Ty určite chceš modrý balónik. Šaško, zabal ma. Tak ti dám pre sestričku ružovúčky, páči sa. Šašulo, zabal ma. To dáme aj pre maličku červené srdiečko, mi chýba zoby. Dobre, tu a všetky! Vaš, je to super! Tak som sa zabavil. Starým niečo kúpim. Stále sa len sťažovali, že nič nezarábam, že ma musia živiť, že im ani nič neprinesiem, že oni už v mojom veku dávno na plný úväzok makali v kovošrote. Samozrejme, peniaze som mala. Čorkovala som od 3 rokov dosť úspešne. No, ale míňať na starých samozrejme nebudem. A vedela som, že v cukrárni predávajú kornútky k zmrzline zadarmo. Prídem teda raz do tej cukrárne a hovorím predavačke, nech navalí kornútky. A ona, že zadarmo nedá. Tak som jej jednu drpla, nech si to rozmyslí. A ona začala plakať, tak som jej drpla ďalšiu, nech má aj prečo. A zrazu sa od vedľajšieho stola postaví týpek a hovorí, že tie korútky zaplatila, nech už prestane mlátiť. A ja som socka, že nemám na zaplatenie debilných korútkov. Tak som zobrala korútky, naložila aj jednu a odišla k pani. Môj dedo bol vždy trochu iný ako bežná populácia. Rád jedol, pil, maľoval, tvoril a nikdy neupratoval. Vždy mal na to nejakú babu. Teraz nemá babu, ale má cukrovku, vysoký krvný tlak, obezitu, dvoch psov a všade bordel. Tak mu chodím upratovať ja, pretože ja milujem upratovanie. Hráme takú hru. On lúska tie chvicové semiačka a ja ich chytám, aby bol všade poriadok. Mega sranda, nie? Minule som k nemu prišla a na stole mal 3 plátky slaniny. Hovorím mu, máš tam mravce, to ti nevadí? Otvorím šuflík a v ňom bolo asi 300 myšacích hovienok. A tie jeho psíčky poznú skoro takisto ako on. A ja som prišla na to, že keby som si odkladala tie kopy, tak by som mala do mesiaca psí kožuch. A ja potom celý život túžim. Chcem mať psí kožuch.
Čo ho ma prekvapil? Oholil si obočie. Možno konečne uvidí ten humus, ktorý musím po ňom za každým upratovať. Upracem aj deda! Poznám jednu babičku, ktorá doma šije večky a potom ich chodí predávať na trh. Je to jej živobytie. To nemá čo iné na robote? Nemôže sedieť doma ako ostatní starí ľudia, ľutovať sa, čo všetko ju bolí? Každé ráno príde a musí otvoriť železný stánok. Už z diaľky vidím, ako cupká a snaží sa ma zhypnotizovať tými svojimi psími očami. Niekedy sa aj skriem, ale ona ma vždy nájde. No a keďže je už staršia, tak nevládza podvihnúť tú železnú strechu. Ale ja viem, že klame, keby sa posnažila, tak by tú železnú strechu podvihla aj sama. A samozrejme, že jej pomôžem bez toho, aby som od nej niečo chcela. A to mi za to nemôže dať ani tú tečku. Na to je skúpa. Čo je to za generácia? Je to malý čin pre mňa, no veľký pre babičku. Raz som tak išla na turné, čierne napisov a okolie. Vyrážam z bratislavskej hlavnej stanice, vlak mešká hodinu, kosa jak na Sibíri, hľadám, ako sa zohrie. Pozerám. Radiátor. Jediný radiátor na celej bratislavskej stanici a na ňom nalepený, nechutný, zasmradený, plesnivý, všívavý bezďak. Akože ten vyzeral, že už z kape do hodiny, tak už aj tak mi to bolo, ale ja som sa chcela zohriať. No tak išla som k nemu a hovorím, že tu máš 10 eur. Ožer sa, ty svinia skapatá sivo-modrá! No a on taký chudák zmrznutý si to ani nevládal zobrať tých 10 eur. Jo, ja som sa tak fajne rozšťapila na ten radiátor, jak fajne mi bolo. On možno fakt zmrzol. Takých, čo potrebujú nocľah, skrátka hostí. Takých, čo hostel desí, hotel ľudí. No a najradšej majú cudzie domácnosti. Francúzsky párik. Francúzsky párik zjavne odala. Zjavne odala, ale ubytujeme ich, aj keď trošku váha. Zjavne odala. Ale čo ty spravil onus? Stojí za to taký biznis. Tak ale každé euro sa tam zíde. Nech teda dvojdu možní teroristi. Osud dá každému, ten jeho príde. Ale my, kresťania, sme celkom čistí. Vo dverách stojí exotická kráska. A bohatí sú kačníkov. No tak ale čo, ak nás kúpi halašníkov? No, za Egyptom statný boyfriend Ali. Poslali sme ich ďalej, privítali. Francúzsky párik zjavne odala. Tichý, vtipný, priateľský a milý. No ale môj mozog nedokáže prestať. Čo ak sme veľkú chybu urobili a čo ak to rozbalia až v centre mesta?
nechcem ich drážiť vašou slivovicou. Na stole arabský chlieb, čaj a humus. Dobre teda, ja prežijem aj jeden deň bez opice. Keď ráno vstali, dačo malé zjedli. Kúpeľná izba, všade krásne čisté. No, a o chvíľočku sme ku dverám viedli pár neexistujúcich teroristov. Francúzsky Pári, úsmiavky na rozlúčku zamávali, s kufrom odriezli aj naše sáračky. No a keby niečo, je tu predsa Kalle. Má všetko pod kontrolou. A my máme prachy. Bol som jak niekomu niekedy solidárny. S kamoškou sme sa stretli na káve. Slovo dalo slovo, káva dala kofolu, kofola pivo, pivo záprašku. Sedeli sme spolu až do noci a zrejme si to všimli nejakí chlapci a nasypali nám niečo do pitia. Viac si z toho večera nepamätám. Ráno som sa zobudila v cudzej posteli a pri mne bol položený notebook, kabelka a ja som bola oblečená. Zrazu sa zjavil akýsi chlap a objasnil mi priebeh večera. Vraj som sa váľala po ulici a bľabotala akési nezmysly a tak ma radšej zobral k sebe domov. Celý večer sa ma ani nedotkol, ale ráno sme si to riadne rozdali. Vybral kamasutru a šostali sme ako v brutálnom porne. Bola dole, on bol hore, ťahal ma za vlasy, ja jeho za chlpy na nose. A tak sme sa naťahovali navzájom. To som si len predstavila. Teraz sa v nemocničnej reštaurácii. Slušne oblečený muž sedí za stolom. Brat. Príde k nemu iný muž. Vegán. Máte tu voľné? A nech sa páči. Tiež na gynekológiu. Čakáte na priateľku? Myslíte manželku? Nie, ja som tu sám. Chcem si dohodnúť zákrok. Zákrok, takže vy musíte byť z bratstva. No presnejšie sme mužské kresťanské spoločenstvo. Máte záujem o členstvo? Nie, ďakujem. Prosím vás, a nie je to rizikové? Tak riziko je vždy. To vám jedne sa má promiskuita, kultúra smrti. Muž ani nevie ako. A žena ho zvedie. No, a ženské telo má byť primárne schránka na nový život. Aj v Poľsku nedávno, ako by ste povedali, krajina bývalého pápeža, a ženy tam protestujú s vešiakmi, že radšej dajú peniaze do oblečenia, než do detí. No, to som nikdy nepočul. Ja nemám televízor. Ani ja nie. Ale na tých internetoch sa dá všeličo nájsť. A nie len pornografia, nie. Stačí trošku pogoogliť. A ja som sa touto formou dozvedel o bratstve a o tejto možnosti. Je ten zákrok pre tú ženu príliš rizikový. No tak nejaký doktor vám povie, že žena môže pri tomto zákroku zomrieť. Ale povedzme si, úprimne, nestojí za to zachrániť budúceho kresťana, dať mu prednosť pred životom vrahine? A
A tak sa plod z nehostinného tela ženy, ktorá odmieta materstvo, dá do tela muža. A tam začne prosperovať. Lebo veď aj Boh to je otec. Symbolika. Nechcelo sa mi ísť do školy, tak som šla do svojej obľúbenej nemocnice. Viem, je to zvláštne, ale ja milujem nemocnice. Tá vôňa Saba, Ajaxu, doktora Propera ma doslova vzrušujú. Čo mám, pani doktorka? Sklerodermiu? Ja budem 2 týždne v nemocnici sama. Budem sama, nebudem chodiť do školy a budem sama, už budem stále iba sama. Vlastne, ja už nikdy nebudem sama. Mám svoju kamošku. Sklerodermiu. Hovoriť, že sebectvo a solidarita dnes rozdeľujú spoločnosť na ľudí zlých a dobrých, je nepresné. Všetci sme zlými ľuďmi. Len málo vecí dokážeme urobiť lepšie, ako ich robíme. Napriek tomu, že sa to dá. Všetci sa však považujeme za dobrých ľudí. Najlepšie verzie samých seba. Milujeme sa, ako máme milovať sami seba. Sme so sebou solidárni, ako by sme boli sami utečencami a cítime, že aj nimi sme. Stále na cestách, symbolicky 1000-krát potopení a vyhorení, pokrstení v Jordánoch každého splachovacieho hajzla. Vybrala som sa do obchodu kúpiť pár maličkostí. Ako to už býva, vychádzala som z obchodu s plnou taškou vecí, ktoré sa mi zdali v tej chvíli potrebné. Keď som sa vracala domov, uvidela som veľký billboard. Výpredaj 70% zľava na záhradný tovar. Good idea, Slovakia! A tak som zašla do záhradníctva, zobrala som si krvnú na zalievanie, pár semiačok, lebo boli skoro zadarmo a zastala som si do radu. Zrazu si predo mňa predstúpila istá staršia pani. Dobre sa vám stojí? Dobre, ďakujem. Hej. A nechcel by si ešte niekto predstúpiť predo mňa? Je taká možnosť? Áno, samozrejme. Počkajte, ale najprv tu troška pozametám. Vy ste zlatá, ďakujem. Stojí, páči sa. A je tu ešte niekto, kto by sa chcel predbehnúť. Áno, poďte, jasne, ďalší adepti. A vy sa nechcete predbehnúť. Poďte, kľudne, poďte si zastať do rady, nebojte sa vy, poďte si aj vy zastať do rady, kľudne, môžete. Poďte, mne to vôbec nevadí. Kľudne, páči sa. A dobre sa vám všetkých stojí? Dobre, áno. Nepodržím vám kabelku alebo tašku, viete, čo nie. Ja podržím rovno aj vás s taškou, aj s kabelkou. Poďte na mňa, poďte. Áno, výborne. A tuto si môžete pani vyložiť tam nohu, keby ste chceli. Áno, vyložte si, áno, výborne. Áno, a týmto maličkom vás môžem ovievať. Áno, cítite ten pánok? Lebo ja ho troška cítim. To vôbec nevadí, že budú zatvárať. Ja prídem zajtra a viete čo? Ja si kúpim rovno 2-krát.
Prichádza sestra s jedálnymi lístkami. Niečo na pitie? Vodu s citrónom, prosím. 2 decka červeného. Dobre, hneď sa k vám vrátim. Odídem. Červené je vraj dobre na krvinky, plod sa lepšie uchytí. A prepáčte, ako to presne funguje predsa len mužský a ženský organizmus, viete? Môžem vám to vysvetliť. Kupujete v obchodoch vajíčka. Vajíčka? No, v tých kartónoch. No tak si predstavte, že vlastne ženská farma je ako taký kartón s vajíčkami. No prepáč, ale porovnávať toto so ženou, ktorá sa dobrovoľne rozhodne pre potrat. Ja ako vegán hovorím toto nie. Viete, čo si musí vytrpeť taká sliepka žijúca v klietke? Len preto, aby sme mi mohli mať vajíčka? A jej sa nikto nepritrčí. Chce! Máte pravdu, je to oveľa zložitejšie. Pozrieme sa radšej do mňa. Otvárajú jedálne lístky. Ó, napríklad tuto. ...29 rokov, vysokoškolské vzdelanie. No, nevyzerá najhoršie. Ale vysoké riziko poškodenia plodu. Otec sa dištancuje, to niečo svedčí. Nič, hľadáme ďalej. Čo napríklad táto? 16 rokov. Žabka už ju vidí. Obec skupinového znásilnenia. Tam nemáte záruku, aké gény tam budú. Nič, hľadáme ďalej. Vysokoškolské vzdelanie, matka 5 detí, poberateľka sociálnych dávok. Ale rozvedená. Nič, hľadáme ďalej. Mne sa celkom pozdáva táto. 23 rokov. Prvorodička. No, ale to bude asi ťažké na vybavovanie, aspoň kým jej neudelia azyl. Ahoj. Nič, hľadáme ďalej. Prichádza sestra. Nech sa páči, vybrali ste si... Nie, ešte nie! A vy náhodou nie ste tiež tehotná? Snáď viem, ako neotehotnieť, keď pracujem na klinike reprodukčného zdravia. Zastavím sa u vás o chvíľu. Odchádzam. Mamička! Keď som mala 2, naši sa rozviedli. Bolo to fakt strašne ťažké obdobie. Zapamätala som si, ako sme s otcom behali v lúke, naháňali motýle. Ako sa ožierala, bola s ním strašná sranda. Ale matka sa rozhodla, že sa s ním rozvedie. A keby len to o 5 rokov neskôr si domov dobliehla úplne cudzieho chlapa. Ako by to nestačilo, raz za nami prišla a opýtala sa nás, čo by sme asi tak povedali na to, neviem, keby sme mali ďalšieho súrodenca. Čo mi napísali?
Ja vám poviem, čo mi napadlo. Mamu sme zabrali na týždeň do pivnice, nech sa trošku nad sebou zamyslí. Do nevlastného otca sme takto kopali mu do hlavy a zavreli ho do komory. O týždeň sme ich vypustili a fakt to pomohlo. Už nechcem mať deti. Sú tu medzi vami nejakí rodičia? Prosím. Ak hej, tak ruku hore. Vy? Iba dvaja. Traja. A tu nikto nemáte deti? Nemáte? 4, dobre, super. A chcem sa spýtať, ako kupujete svojim deťom domáce zvieratka? Hej? A môžem sa spýtať, čo sa vám odohráva v hlave, keď teda im kupujete tie zvieratka? Si myslíte, že budete lepší rodičia? Nebudete. Pretože ja som ako 10-ročný dostal jazyčka, nikto sa ma nepýtal, nikto. Na to máš, staraj sa. A vy si čo myslíte, že čo taký jazyčík? To treba srať, to treba piť, to treba chodiť von. O mňa sa starali moji rodičia, prečo by som sa ja mal starať o nikoho iného? Ja som sa chcel hrať počítačové hry, zabíjať zombíkov a nechodiť som von. Prečo nenecháte tie zvieratka tým, ja neviem, tým rozvedeným 30-tničkám, nech si obliekajú tie čivavy do tých svetríkov, nech s nimi chodia do nákupných centier, nech sa páči. Ale 10-ročných chlapcov nechajte na pokoji. Nekazte deťom detstvo. Rozmýšľam. Môžem ti pomôcť? Skús to. Prišla si na niečo. Teraz, keď mi tak veľmi chceš pomôcť, tak som troška seknutá, môžeš ma pomasírovať. No, nie, dobre? Dobre. A nejaká pesnička by k tomu nebola? Bola babka, mala capka. A takú nejakú, čo hrajú v tých masážnych salónoch, by si nevedela. Ha, baša šajla, la šajla, la la, ha, baša šacha šajla. Dobre, Tereska, stačí. Tam by som si chcela sadnúť. Tam. Tu. Dobre, Tereska. A teraz spievaj. No spievaj. Bola babka, mala capka. Tancuj. Cupi, mala capka. Poslala ho na kopačku. Cupi, Rýchlejšie, Tereska. To mi som jej práca zem. Cupi, prácu. Hlasnejšie spolu, Počujem, harcal zem. Harcal som, Tereska. Poďme rýchlejšie. Poď. Tereska, hlasnejšie spievaj. Ale veď nemusíš, keď nechceš, matka Tereska. Chcem! Pozri, tak budem skakať, tak, bola babka! Zostaň.
odstavných lístkov kasím. Ako som sa vracala z nákupov, tak som si spomenula na svoju kvetinku, ktorú polievam pohárom na zuby.
Aj ona by si zaslúžila vlastnú krličku na zalievanie. A tak som sa zastavila v záhradníctve, zobrala som si krhlu, pár semiačok a zastala som si do radu. Zrazu sa predo mňa predbehla istá staršia pani. Ja stojím v rade! K starším ľuďom by sme mali byť úctiví a nemali by sme myslieť len na seba, či už sedíme v električke, alebo stojíme v rade. Ale aj tak ma vždy nahnevá, keď sedím v električke a príde niekto starší a dá mi jasne najavo, že má právo sedieť na mojom mieste. A ja brigádujem, 12 hodín stojím na nohách a neprídem do električky, vypadí ty polomrtva krhla, bolia ma nohy, mám plusgiere na nohách, chcem si sadnúť. No, ja neviem. Ja naozaj neviem. Čo by ste robili na mojom mieste vy? Ja naozaj sa teraz vás, konkrétne všetkých, ako tu sedíte, sa vás pýtam, čo by ste robili na mojom mieste vy, keby ste stáli v rade a zrazu vás niekto starší predbehne? Ideme hlasovať. Kto by sa ozval, nech prosím vás zdvihne ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A kto by ostal ticho, nech zdvihne ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha. Aha. Tak som mala ostať ticho. Ja vám poviem takto. Unavený ako ste vy, navracam sa domov, áno? Poznáte ten postup. Otváram dvere so svojimi kľúčami a zrazu ma tam v byte čaká Honzík. Idem do kuchyne, chcem si navariť cestoviny s morkadelou a sírom, presne tak, ako to mám rád. A zrazu v kuchyni ma čaká Honzík. Tak si varím ďalej tú svoju super mega ultra omáčku, dávam tam olivy a zrazu cítim hnusný Honzíkov mastný prstík v tej omáčke. Tak hovorím, Honzík, poď, navaríme si spolu. Budeme si spolu variť, budeme spolu jesť, budeme chodiť po lúke. Ja ťa aj rozprachujem, ja ti utrám rýčku po záchode. Poď, Honzík, poď. Ty, so mnou, poď, umiem si ten tvoj chlapatý hnusný chlapát, poď. Ja už nikdy nebudeš sám, Honzík, nikdy. Keď som mal 10, rodičia mi kúpili psa. Pričom ja som ho vôbec nechcel, ale musel som ho mať. A tak som sa mu musel začať starať. Každé ráno pomeniť vodu, niekoľkokrát denne sypať granule, chodiť s ním von. A tak mi raz matka povedala, že choď do obchodu a vyvenči svojho psa. Ja neznášam nakupovanie a neznášam venčenie psov. Ale dobre. Tak som tam prišiel a keď som sa vrátil z obchodu, tak matka mi hovorí, a kde máš svojho psa? Obesil som a nechal som ho na strome. A nerobil som si srandu, ale dosť mi vtedy zredilo. A musel som sa tam ponotrieskať znova. A keď som tam prišiel, tak ten pes skúsil neskutočnú radosť, ako keby ma nevidel 2 mesiace. Ale ja som ho len odopol a ešte sme doma. Ešte si pamätám, že cestou sme stretli dosť agresívneho dobermana, ktorý začal do mňa štípať. A vyzeral fakt dosť agresívne. A zrazu sa môj pes sa mi vytrhol z ruky a začal toho dobermanu naháňať. To
Čo to fakt vtipné? Predstavte si malého jazvičíka, ako zaženie Dobermana preč. Ale mňa to tak naštvalo, že mi spravil hambu na celú ulicu. Že som mu dal párku za uši. A šli sme domov. Vyrábam spievaním. Raz v zime som práve cestovala na koncert a pamätám si, že bola fakt strašná kosa. Vedľa okienka, kde predávajú cestovné lístky, bol maličký radiátor, ktorý určite ani poriadne nevyhrial. Čo, jak sa máte? V pohode? Taký bol deň. Objímam ho zúbožený bezdomovec. Nalejem vám? Jasne, v Ja som pohode. naozaj nikdy nevidela tak... Ja aj prepáčte, nechaj sa vyrušovať, ja len tak. Tak zúboženého človeka. Tvár mal úplne sivú a ruky mal úplne modré. Ja, tak ja si nalejem tiež, ďakujem. V pohode, hovor. Ďakujem. Poď. Na Šla som zdravie. k nemu a dala som mu 10 eur. Na fľašku, aby sa Aha. zahral. Poprdel. Ja viem, že zmrzol. Terka, ale keď rozprávaš, tak trošku sa uprávne, však si to jak taká hajsora. Ja viem, že zmrzol. Ja viem, že zmrzol! Čo je? Pani? Sebectvo pohoršuje všetkých okrem psychiatrov. Nie je nič jednoduchšie ako odmietnúť sebectvo. Kto sa zastane sebectva? Kto sa postaví proti nenásytnosti, keď môžeme náš hedonizmus vydávať za jediný viditeľný dôkaz blížiacej sa posmrtnej hostiny? Do kostola musíme byť primerane naladení, oblečení a najedení, aby sme negrgali a nenudili sa a hlavne nepohoršovali. Každý rok chodím na prázdniny babke. Mal som fakt náhodné obdobie. V práci nechodili peniaze, hádali sme sa s kolegovcami, v škole sa blížili skúšky. Mám tam skvelú partiu, s ktorou sa stretávam málo, ale vždy, keď sme spolu, tak to stojí za to. A všetci, že som nejaký divný a že by som sa mal s niekým porozprávať. Zrať dobre. Partia sa skladá z 2 chalanov a 2 báb. Nemám rád psychológov, ale povedal som si, vyskúšame to. Jeden večer sme len tak sedeli na ihrisku. Jaro prišiel nezvyčajne ako posledný. A tak som tam nabehol. Do toho jej salóniku. Tušil, že sa volala Jana. Väčšinou chodí ako prvý a je vždy vysmiatý, pozitívny a je to fakt veľký fešák. Tak som si sadol. A nič. Tak čakám, že keď si zaplatím, že niečo sa začne robiť, ale ona nie. Ona tam sedela a pozerala na mňa, ako na tela. Ten večer bol však zvláštny. Tak som začal. A tak sme sa začali nejak rozprávať od toho, ako som nezapadal na stredné, až potom, ako sa moji rodičia rozvádzali. A keď sme sa tak rozprávali, tak som sa rozplakal. Prišla som za ním a opýtala som sa ho, čo s ním je a on lenže zlé obdobie. Čo sa mi fakt nestáva, pretože ja neplačem, ale stalo sa. Ešte som si zakryl ruky, teda oči rukami. Tak som ho objala, povedala som mu, že nech sa nebojí, že všetko bude fajn a že vyjde slniečko. No nevyšlo. No a keď som si odkryl tie oči, tak pozerám a moja psychologička sa hrá na mobile. Ráno mi prišla SMS-ka, že Jano sa obesil. Ako sa cítite? No, a ako sa mám asi cítiť, keď sa tu rozplačem ako malý chlapec, ako sa hráte na mobile? Ten chlapec mal naozaj všetko. Mal rodinu, priateľov, psa, frajerku, dobrú robotu.
Na pohľad mi nič nechýbalo. Zakončila to tým, že vraj som už aj tak psychicky úplne narušený a že jediné, čo mi pomôže, sú lieky. Takže, sedenie 50 eur, doplnkové služby 100 eur, 3 použité vreckovky 3 eurá. Zabil sa kvôli problému, ktorý nebol nevyriešiteľný. Dokopy 153 eur. Prečo to ľudia robia? A hneď by bolo lepšie na duši i na tele. A len za 153 eur. Prečo to urobil on? A vlastne som pomohol aj jej. Myslím si. Takže adopcia. To je tiež šľachetný krok. Áno, už istý dobu uvažujeme, že by sme chceli dieťa, ale zatiaľ sa nejak nezadarilo. No a na ktorej strane je chyba? Na strane manželky? Či nebodaj u vás? Tak chyba nie je na žiadnej strane. Aha. S priateľom už istý čas sa pokúšame o iné cesty, keďže tá biologická nie je možná. Ale koniec koncov, veď vy sa chystáte na umelé oplodnenie. Možno o pár rokov, kto vie. Takže rozumiem tomu správne, že ste ho. Ani opakovanie nedokáže slovo vysloviť. Začne sa dusiť. Že ste ho Ste v poriadku. Radoštvanou červený tvári iba krúti hlavou. Že ste ho Hotovo prichádza sestra. Sestra vezme figurku profesionálnym pohybom do servítky, šikovne ju očistí a v servítke ju ukazuje bratovi. To je vaša bigotnosť. Niekedy dôjde k samovoľnému uvoľneniu. Teda? Aká je veľká? To by som nečakal teda. Môžem si ju nechať? To sa veľmi neodporúča. Buď ju spláchneme, alebo pošleme na rozbor a tá vaša je akási rozbujnená. O také mávajú v labáku. Veľký záujem. Rozumiem. Necháte ma s ňou osamotiť? Nech sa páči, vy Ďakujem. môžete ísť so mnou. A sestra? Keby som si chcel cez bratstvo adoptovať dieťa, ktorého biologickí rodičia sú moslimovia, boli ste veľký problém. Cez bratstvo možno áno, ale cez sesterstvo by to šlo. Pani doktorka vám všetko vysvetlí. Celkom sa stratia z dohľadu aj do sluchu. Brat sedí za stolom, díva sa na figurku v ruke. Rozplače sa. Hodí sa o zem. Tliska sa rukou po záchu. Olíže zem. Miro, stačí, Miro. Dosť. Nový pochod, myslí sa prieči, odporní ľudia, dajte sa liečiť. Chlap žije s chlapom, lebo sa nudia, škaredí, chorí, úchylní ľudia. Za ruku drží mu svojho muža, tradiční chlapi, odkrk sa držia, tradične žijú, ako sa slúži. Otec dá máme, pár poza uši, deti spia hladné, život ich bije,
no tradície sú tradície. Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. Celé dni grovke na špicku slúži, poddaní vravia, aj ty si muži. V práci si dokraj kultúrnu ložku a zašpásuj si s Máriou trošku. Hrdo strhol hovú vlajku, tradície, cigári, fajku, len nepriatelia krajiny umrú. Prečo má naraz ženu aj druhú? Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. A ja som Boris. Rád k ľuďom chodím, som propagátor tradičných rodín. Keď dátum nájdem, mám dôvod plesať. Sám takých rodín mám aspoň 10. A ja som Jožko, my Štran malý, pred referendum sme pomáhali. Pán farár vravel, že mi ide o moc, tak som mu vďačne poskytol pomoc. Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. Hovorím, otče, nie som si istý, podporia nás aj pastierské listy. Ruku daj synu pod referendu, tak podporíme to referendum. Bude na tému tradičných rodín. A teraz šup domov, je veľa hodín. Vaši sa boja, tu je tá stovka a pomodli sa už ani slovka! Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. Zaspali zvony, ľudská je tichá, tradičný národ chrápe a dýcha. Len podľa ktorých zo sna sa budia, kto vlastne sú tí úchylní ľudia. Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. Deti spia hladné, život ich pije, no tradície sú tradície. A pije! Vážení, toto sú naše tradície! A pije! Toto sú naše tradície! Sebectvo je najdokonalejšou podobou solidarity s nami samými. Dobre vám je v raji. Poďte sa. Poďte. Poďte. A teraz